Milá nevesta, buďte manželovi vernou a chápajúcou manželkou. Milý ženích, našli ste v množstve ľudí človeka, ktorý pre vás znamená viac než ktokoľvek na svete. Milujte svoju manželku a buďte svojej rodine oddaným dobrým otcom, aby ste vytvorili dobrý, šťastný manželský zväzok. Vážení snúbenci, nadchádza pre vás chvíľa, na ktorú ste sa tak veľmi tešili, ktorú ste obaja tak túžobne čakali. No a mne dovolte, aby som vás privítal takým tradičným spôsobom. No a čo je vraj tradičné na Slovensku? Pol deci, nie? A čo ešte tradičnejšie? Tak dvakrát pol deci. The years go so fast, I wanna make them last. Slow down, don't grow up, never forget my love. You can be anything that you wanna be. Veľa šťastných chvíľ, veľa úspechov a vy ste svojimi úspechami a s tým, čo sa vám podarí a s tým šťastím, ktoré bude okolo vás, aby ste s tým kropili aj tú zem, ktorej sú tie korene naše, aby sme nevyschli a aby ste na to, čo ste s nami prežili, nezabudli. Kto bol iniciátorom prvého stretnutia? A sme doma! Takže bolo čo to? Oboj strane to bolo. The wait is done, we're here. Hand in hand, my dear. Just you wait and see, we're gonna get married. White dress, perfect hair, champagne, friends are here. Just you.
Moje a tvoje áno, dve kvapky na hladinu, tam prsty svoje prepletú, ak oceánu plynú. Moje a tvoje áno, dva zvony v jednej zvonici, mám ťa rád, moja najmilšia, ľúbim ťa, ty môj najmilší.